logiku, že interpret sa musí na pódiu udržať aspoň minútu. Idem ja. Áno, František? Ďakujem. Niečo také pomalé, chlapci, romantické, čo? No tak ja vám zaspievam jednu veľmi peknú pieseň, Ak nie si moja. No tak, hudba hraj. Ak nie si moja, tak potom neviem, či ja som. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za 1000 dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja, vinný aj bez viny. Všetci nám môžu závidieť, pravia, že lásky dávno niet. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve tá,